V našich podcastoch sa venujeme téme opatrovateľstvo na Slovensku. Chceme vám ju priblížiť očami riaditeľov vybraných zariadení sociálnych služieb v jednotlivých regiónoch Slovenska. Ako totiž bude vyzerať naša staroba? Podiel populácie staršej než 65 rokov stále narastá a zo súčasných 16% to bude v roku 2040 až 24%. Preto v zariadeniach sociálnych služieb potrebujeme milých a kvalitných ľudí, ktorí s láskou sa postarajú o seniorov v jeseni ich života. Nikdy totiž nevieme, či sami nebudeme raz na ich pomoc odkázaní. Do nášho podcastu prijal pozvanie pán inžinier Julius Slovák zo zariadenia sociálnych služieb Vitalita Lehnice. Pán riaditeľ, predstavte nám v krátkosti vaše zariadenie. Nezisková organizácia Vitalita Lehnice okrem sociálnych služieb prevádzkuje aj špecializovanú nemocnicu v odbore PBLR, to znamená, že rehabilitujeme ľudí po porážke, po NCMP a máme aj oddelenie dlhodobo chorých. A okrem toho máme tu zariadenie pre seniorov a zariadenie opatrovateľských služieb. Mojou ďalšou otázkou je, akým výzvam aj vaše zariadenie sociálnych služieb momentálne čelí. Tá časť organizácie, ktorá rieši sociálne služby, tam je hlavným problémom cena energií. Napríklad minulý rok v máji sme dostali facku, kde nám zvýšili cenu elektriky 5-krát, potom teraz v januári plyn 4-krát, takže tie náklady sa zvyšovali rapidne a takisto môžem povedať, že napríklad potraviny zdraželi v priemere o 30%, čo znamená veľkú záťaž pre našu organizáciu. Ceny nám rastú, inflácia sa zvyšuje, všetko je drahšie. Prenieslo sa to určite aj do vašich všedných aspektov života. Chcem sa vás spýtať, ako môže táto inflácia, ako môže toto zdražovanie ovplyvniť starostlivosť o seniorov, nakoľko určite niekedy musíte rozmýšľať nad tým, či kúpiť lacnejšie alebo drahšie pomôcky a ďalšie zdravotnícke príslušenstvo. Takto my nechceme znižovať úroveň poskytovaných služieb, kvalitu, takže nakupujeme veci kvalitné a museli sme pristúpiť k zvýšeniu príspevkov v našich klientov, takže sme zvýšili ceny. Málo ľudí to neakceptovalo, takže zrušili zmluvy, ale väčšina to akceptovala, takže žiaľ tí klienti musia platiť viac. Nakupujeme lieky a tiež špeciálny zdravotnícky materiál, ktorý sme ostali pri tých firmách kvalitných, ktoré nám dodávajú, takže sme neznížili tú úroveň a takisto potraviny, zeleninu sme ostali pri dodávateľoch, pri stabilných, takže zabezpečujeme tú kvalitu, ktorá doteraz fungovala. Ak by sme sa mali zamerať na prácu opatrovateľov, priblížme poslucháčom túto prácu. Jej prínosy, jej kvalitu, jej zodpovednosť. Motivujme trošku záujemcov, ktorí by sa práve chceli pre túto profesiu rozhodnúť. Áno, zrejme populácia Európy starne a tejto profesie bude treba v budúcnosti venovať pozornosť. Áno, budeme potrebovať viac ošetrovateľov. Existujú kurzy, ktoré končia certifikátom a za dosť krátku dobu ten uchádzač môže robiť túto profesiu. Sú aj granty, sú tu firmy na Slovensku, ktoré už dlhodobo existujú a poskytujú takéto granty pre tých ľudí a ja by som vedel to porúčiť pre tých ľudí, ktorí majú taký cit a majú radi starších ľudí, aby sa tomu venovali. Je to pekná práca. Pán riaditeľ, veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor. Prajem vám pekný deň, ďakujem za pozvanie. Hosťom v tomto podcaste bol inžinier Julius Slovák zo zariadenia sociálnych služieb Vitalita Lehnice.